Takže zdravím všetkých Slovákov a Čechov, s vami je vždy Tadeáš a dneska tu máme 25. let's play z našej série z Minecraftu a v tomto dieli budeme stavať drevofarmu. No a keď ste videli predošlú sériu let's playov z Minecraftu, tak sme tiež robili drevofarmu v treťom dieli. A je to moje zatiaľ najpozeranejšie video, no, lebo už má nejakých 150 videní. No a v tomto videu sme robili drevofarmu a podobnú drevofarmu budeme robiť v tomto videu. A ja som zabudol zase na jednu vec, ktorú už nebudem, kvôli ktorej už nebudem znova toto video proste zruším a zoberem si tú vec, čo je lopata, a znova začnem video od znova. Takže rovno si ju spravím teraz. No, takže už ju mám. No a spravím ju na hrozne podobnom štýle a bude to teda fungovať tak, že ako sú tie stromy, tak nad nimi bude 8 blokov vo výške, bude hlina a tá hlina bude zabraňovať tomu, aby ten strom bol vysoký a aby sme nemuseli z toho stromu ťažiť veľa. Sice väčší strom je viacej dreva, ale pomalšie rastie a ťažšie sa celý skáce, zťaží. No a tým pádom nemôžeme vysadiť ďalší strom. No a teda preto tu dávame túto hlinu, aby sme zabránili veľkým stromom. A teda táto farma bude, ako som už hovoril, na podobnom štýle. Bude presne v takýchto, dá sa povedať, štvorcoch. Aj keď tu v tom minulom, v tom treťom let's play sme mali menšiu medzeru, tak teraz spravíme ju takúto veľkú a spravíme to na nie 6 stromov, ale na presne 20 stromov. A mám tu síce 30 saplingov, ale zobrať si viacej saplingov není od veci. No a ja sa tu trošku ešte vystavám a spravím tu ako keby ďalšie štvorce, ale asi sa dám úplne sem hore a budem odtiaľ to stavať, no tak znova sa dám hore. Bude tu použité veľa hliny, ale zasadiť ten strom to je už najmenej, takže že tento diel bude mať veľa minút, z toho obavy nemám. A túto lopatu som si zobrala aj na toto, ale aj na to, že budeme medzi tie stromy dávať vodu. A teda máme to pre 9 stromov. A keď som teda hovoril, že to bude pre 20 stromov, tak ešte spravíme 11 stromov. 11 tých, 11 dá sa povedať, týchto miest na tie stromy. A teda ešte to celé tieto 4 štvorce zopakujeme a k tomu pridáme ďalšie štvorce podľa potreby. Budem tej hliny mať trošku málo, ale snaď bude stačiť. Keď nie, tak sa to pokúsim nejak odkopať. A teda máme miesto na teraz už máme na 15 stromov, takže ešte spravíme pre ďalších 5. A tuto bude ďalší, takže to je 2, 3, 4,
ešte 5 a úplne výborne to vychádza. Takže tu budú takto rásť tieto stromy. Dobre, takže toto ešte odkopeme, túto hlinu. A môžeme tam začať sadiť tie stromy. A dáme najprv vysadiť stromy, potom dáme vodu a môžeme ukončiť teda diel. A teda, tuto je prvý blok. Ale tu máme tú vodu, takže to bude robiť problémy. Dúfam, že teraz ma nezabijú, lebo mám len jedno srdiečko. Ale kde je voda, kde je voda? Musím sa nadýchnuť. Takže tu ešte dáme pár blokov pred, dá sa povedať, za seba. A nejak sa dostaneme sem na toto miesto. A tuto je ten blok. Ja sa rýchlo najem. A tú vodu tam dáme teda potom. No a teda máme to. Tuto dáme ďalší sapling, tuto ďalší. A tu budeme už len postupovať. Ale nejak to zaujímavo vychádza. Tuto ďalší. Aha, takže tuto ešte ďalší. Ďalší, ďalší. Tuto je ďalší. Teraz tuto je ďalší. A ešte tuto je. Teraz je tu. Tu, tu. Tu nie je tuto. A tu nie je tuto. Teraz je tuto, tuto, tuto. Dobre. Ja toto nevychádza, takže idem po toto. Tuto ešte to zopakujeme narýchlo. A ešte tuto, tuto a tuto. Takže aj toto je chybne. No a teda ešte tu teda toto. Takto a tu už len budem postupovať. Mám to nejak zle, ale nejak to úplne nevadí. No a je to tu nejak zle. Toto je zle. Dobre, takže toto dáme preč. Tuto je ďalšie, tuto je ďalšie, tuto je ďalšie. No a tuto budeme teda dávať do pruhov. Budeme dávať vodu. A neviem, na čo som tu teda kopal to miesto, ale no, keď som zasaďoval ten prvý stĺp, tak som tam kopal tú hlinu, ale teraz neviem úplne, že na čo. A zoberieme si tieto hliny a dáme tu vodu, aj keď no, nebudeme mať dostatok hliny. Takže dáme ju takto. A mám 20%, no. Neviem. Dobre, takže nič. Tuto máme teda hlinu. Pekne ju dáme tam, kde patrí. Teraz dáme sem vodu. Bum, bum, bum. Položíme ju tu, aby tie stromy rástli rýchlejšie. Tu neviem, prečo je hlina. Som ju tam nejak zaujímavo dal. A tuto dáme veľa, veľa tej vody. Teraz dáme už len do tohto pruhu vodu. No a do tohto netreba, lebo tu sem netreba, lebo zase tie hlasivky, takže som musel vypnúť na chvíľu nahrávanie zvuku a odkašľať. No a nemusí to tu byť preto, lebo táto voda pomáha rastu tomuto a tomuto a táto bude tomuto a tomuto. No a tým pádom v strede je to už úplne zbytočné, lebo proste už to má vodu a čím viac vody, tak nie, že viacej to rastie, ale viacej námahy zbytočnej. No a možno to je niekedy aj na dizajnový prvok, ale teraz je to úplne tu zbytočné.
a dúfam, že toto nebude nejak ovplyvňovať tieto veci, čo sú tuto bližšie, lebo keď sa tu všetko odstráni z tej vianočnej tématiky, tak bude tu už toto tu, tak tu bude len táto farma a pumpkin farma. A vidíte, vyrastie tu len malý strom, veľký strom to nemôže vyrásť, lebo je tam 8 blokov, takže väčší strom tam nemôže vyrásť ako 7 blokov, lebo na 8 bloku je teda tá hlina. Ale každopádne ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, dajte like, pokiaľ nie, napíšte do komentáru, čo zlepšiť. Pre viacero videí dajte odber a zvonček a my sa vidíme a pošlite kamarátov, nech aj oni vidia toto video a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže ahoj!